Vítam vás. Pri dnešných vysokých cenách rodinných domov na malých pozemkoch vám predstavím nehnuteľnosť, ktorá je na veľkorysom pozemku, kde potrebujete len zubnú kefku, posteľ a rovno bývať. Poďte, ukážem vám to. Ponúkame vám na predaj priestranný rodinný dom v obci Ruská Nová Ves pri Prešove. Je len 5 minút od centra mesta na pozemku o rozlohe 901 m². Rozsiahla rekonštrukcia bola ukončená pred 3 rokmi. V dome sú nové elektrické rozvody, nové kúrenie, ktoré zabezpečujú nové radiátory a sú vykurované buď plynom, alebo aj kotlom na tuhé palivo. Má nové plastové okná, podlahy a zateplenú povalu. 120 metrov obytnej plochy. Čo vy na to? Je napojené na všetky inžinierské siete a samozrejme aj optický internet. V suteréne sa nachádza technická miestnosť, posilňovňa a pivnica. Verím, že vás moja dnešná ponuka zaujala. Preto ma neváhajte kontaktovať. Moje meno je Emanuel Marcin a pracujem ako reality maklér pre spoločnosť Turality.